Dobrý deň vám prajem, televízni poslucháči. Prinášam vám priamu reportáž z Martina, z mesta, v ktorom hlavnou turistickou atrakciou bol až donedávna tento zdochnutý pes pri ceste. Ale to sa všetko zmenilo pred 2 dňami, keď pápež Benedikt XVI vyhlásil martinskú metalovú kapelu Helvete za bohorúhačov a požiadal nášho premiéra Roberta Fica, aby zakázal uvedenej kapele odohrať dneskajší koncert. A taktiež vyzval aj všetkých veriacich, ktorí sa tu dnes všetci zišli a bránia kapele Helvete vystúpiť tu v zábavnom centre Kocka v Martine. Veriaci doslova bránia vlastnými telami všetky vchody a východy na zábavnom centre Kocka. O kapele Helvete zatiaľ nemáme žiadne správy. Či sa im podarí dnes vystúpiť a odohrať koncert, sa ešte uvidí. Budeme vás priebežne informovať. Ja, prepáčte, už budeme dobrí, my sme to tak nemysleli. No je vám odpustené. Aký pekný kvietok, aha. Ježiš bol veľmi spokojný sám so sebou. Konečne robí niečo užitočné pre tento svet. Ale jeho pocit mi otriasol televízny prenos z Martina, ktorý zbadal v televízore vo výklade z jedného obchodov. Hlásime sa opäť z Martina. To, čo sa tu udialo pred pár chvíľami, bolo niečo neskutočné. Ak ste videli film Avatar, tú poslednú bojovú scénu, tak to sa na toto zďaleka ani nechytalo. Z ničoho nič sa tu objavili black metalisti asi zo všetkých kútov sveta a zaútočili na protestujúcich. Lietali tu ruky, nohy, krky, hlavy, nechty, vlasy, peňaženky, gumičky, topánky, bundy a občas preletela nejaký vták a kadečo iné. Nakoniec sa im podarilo protestujúcich poraziť a vytlčili cestičku pre kapelu Helvete, ktorá sa akurát v tomto momente chystá odohrať koncert na streche zábavného centra Kocka. Neostáva nám nič iné, len sledovať, čo sa bude diať. Veríme, že predpovede pápeža boli iba blúdy, lebo ak nie, tak nám už ani Pán Boh nepomôže. O Ježiši, náš spasiteľ, je to náš zachránca. Hip, hip, hurá, hip, hip, hurá, hip, hip, hurá. Ježiš, zavolaj mi niekedy. To je moje číslo, zavolaj mi. Pomiluj ma. Jesus, na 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 Jesus, Jesus. na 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 Jesus, na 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 Super Jesus.